Na tomto prístroji cvičíme hlavne prsné svaly. Ale ako to robí fyzioterapeut, robí to trošku kvalitnejšie, tak aby sme mali veľký objem prsných svalov a zároveň, aby ten pohyb bol zdravý, je potrebné pri cvičení neprehýbať sa v chrbtici, to buď robíme aktívne, alebo si vieme dopomôcť, že nohy sú položené na lavičke, prípadne opätovne aktivujeme brucho, zdvihni brucho, alebo nohy idú do tejto pozície skrčenej. Brucho drží von, tým si zafixujeme hrudník, hlava sa nesmie zakláňať. Uchopíme madlá, hrudník drží, krk drží, nesmie sa zakláňať, opakujem, a lopatky budú, aj hrudník bude opretý v lavičke. A ideme prísať k sebe a od seba. Lopatky sa nesmú vyťahovať dopredu, to je veľmi dôležité. Opakujeme tak, aby sme dodržali kvalitu pohybu. Super.